Oravská polhora žije slovenskými zvykmi. Pálenie svetojanskej vatry sa tu teší veľkej obľúbe, najmä vďaka dobrej atmosfére či kultúrnemu programu. Tradíciu, ktorá má svoj pôvod v indoeurópskej mytológii starých Slovanov, tu udržiavajú už niekoľko rokov. Podujete pripravila obec Oravská polhora, poľovnícke združenie, cech slovenských gajdošov a miestni dobrovoľní hasiči. Snažili sme sa vytvoriť také skutočne také podujatie, ktoré bude určené aj malým, aj veľkým, aj starým, aj mladým. Propagáciu Oravskej polhory sme si postavili práve na uchovávanie tradícií, a nie len tejto pastierskej, ale samozrejme aj zachovanie gaj, ktoré tu máme. Takže tá obec žije tými tradíciami, ktoré sa snažíme teda jednak posunúť pre tie ďalšie generácie, zachovať a samozrejme neustále zveľaďovať a lákať nových ľudí, aby sa týmto tradíciám venovali. Do tanca vyhrávali nielen miestne folklórne skupiny, ale aj pozvaní hostia z okolitých obcí či Poľska. Najväčšou atrakciou však bolo pálenie vatry. To, co vonči ľudí v Karpatách, to že umiem sa spotkať so sobom, že to vatra, ktorá sa zapolí tej polhoře, bude nás zlúčiť a budeme mohli razem budovať tam prišlosť, bo v Karpatách jesteśmy jedni. Jedno vlastne lúči nás kultúra, tradícia, milosť do rodnej zemi. Musím vyzdvihnúť, samozrejme, táto obec je originál gajdovská tradičná, kde sa gajdy tradujú do dnes a dlhé, dlhé roky aj v minulosti sa hrávalo, vyrábalo sa. Ja dnes večer vystúpim ako instrumentalista na rôzne hudobné nástroje. Do areálu futbalového ihriska prišli stovky návštevníkov. Varil sa poľovnícky guláš, brinzové halušky či kapustové strapačky. Nechýbali ani rôzne syrové dobroty od domácich gazdiniek a zemiakové placky. Novinkou boli najmä detské atrakcie. A je to pekné, že sa to udržiava stále a po tie roky, že sa na tieto tradície nezabúda. Najviac sa mi páči tá ľudová hudba a tie, ako to majú aj napríklad v Poľsku tradície a tie ich piesne. Páči sa mi tu atmosféra, stretnú sa ľudia z celej dediny, priatelia, známi, keď sa nemajú kde porozprávať, tak tu je ideálne miesto, kde sa všetci stretneme. Určite je to dobré, lebo mladí ľudia už zabudajú na tieto tradície a ten folklór teraz letí. Aj podľa mňa ide dopredu aj móda folklórna. Z Oravskej polhory pre televíziu Oravia Monika Huráková.